Ahojte, ja vás vítam pri novom vlogu. Konečne asi po pol roku, 3/4 roku vydávam nový vlog. Sama som tomu neverila, pretože dneska nie je úplne môj deň, ale povedala som si, že si nebudem kaziť náladu, nebudem si kaziť deň a idem vám skúsiť natočiť. Dneska čakám aj nákup z Lunisu, takže ten vám určite ukážem. Ja som aktuálne už dokončila konečne prácu a už nemám toho veľa, už len nejaké drobnostičky dorobím a idem sa venovať trošku domácnosti. Ráno sme boli Betku zaniesť do škôlky a ja som není namalovaná ani nič, pretože v týchto teplách moja pleť by pod make-upom vyzerala veľmi zle a vlastne vďaka tomu make-upu by vyzerala zle, takže klasické čistenie a tieto veci ma ešte len čakajú. Mám tu kváskový chlebík, tento chlebík je od nich veľmi dobrý, bločík, kedy si to skontrolujem. Mám tu kytičku tulipánov, potom mlieka som zobrala 3 plnotučné, lebo Izabelka konečne pije klasické mlieko už asi nejaké mesiac a pol, ak nie aj 2, tak mám z toho rado, že konečne už nemusíme kupovať tie dojčenské mlieka. Potom tu mám termixy, to je taká klasika, keď ráno sa nestíha alebo nechce Betka nejako napapať, tak si dá jogurt pred škôlkou. Mám tu uhorku, cukety tu mám. Potom som chcela vyskúšať túto tuniakovú nátierku, na to som veľmi zvedavá. Mám tu moje milované reďkovky, tie úplne zbožňujem. Potom tu mám zemiačiky. Chcem totiž na večeru urobiť pečené zemiaky s pečenou, ja to aj ukážem, s pečenou paprikou a s cuketou. Ja to mám veľmi rada, keď sa to dá do rúry, posype sa to korením, zaleje trošku olejom, je to dokonalé a ja to zbožňujem ako taká rýchla večera. Potom tu mám avokáda, 2, ktoré si aj hneď pôjdem urobiť. Zobrala som dievčatám jablka, tuto pozerám, že už uradoval červík. Tu mám klasické 2 tieto papričky. Zobrala som rýžu. Chcem skúsiť tieto BCAčka, som zvedavá, aké budú. Potom tu mám párky od Hyza, nátierka Kupko, to je tá výborná mäsová nátierka, a špenát, ktorý budem robiť s kuracím mäsom a s kokosovým mliekom, to mám úplne najradšej. A jedna, myslím, že jemne perlivá magnézia. Vítajte v kulinárskej show Alžbety Vyšváderovej. Ideme si spraviť to guacamole z 2 avokád. Som zvedavá, aké budú. Mám trošku strach, pretože písali, že sú prezreté a toto je už celkom dosť mäkké, ale tak dúfam, že budú fajn. Keď už som dneska tá kuchárka dňa, tak som zistila, že už ani cesnak nemám, pretože ten, čo som mala, tak už je nepoužiteľný. Takže bude to také, povedzme, že fejkové guacamole, ale je tam cibula, je tam avokádo, pochopiteľne, je tam rajčinka, sol a čierne korenie. Ja si myslím, že to bude dobré. Dokonale. Dobrý den. My sa
sa aktuálne nachádzame v lese. Sme niekde v Bratislave smerom na Kolibu. Našli sme tu veľmi pekný lesík, až teda na to, že by som chcela povedať všetkým tým svíňam, ktoré tu nechávajú bordel, a myslím teraz tie ľudské svíne, aby si to na budúce odpratali, lebo je tu kopa skla, špíny, bordelu a bolo by fajn, keby si to po sebe zbierate. Prosím vás, berte veci z lesov domov. No a ideme točiť, teda môj manžel ide točiť nové zábery do jeho pripravovaného filmu Wolf a deti sa tu hrajú, vyzerajú byť spokojné. A ak mi teda môj pán manžel dovolí, tak vám ukážem aj nejaké zábery, ktoré tu oni budú točiť. Respektíve ja ich natočím. Respektíve ukážem vám vo vlogu to, čo ja vidím. Ideme tuto za našou hlavnou protagonistkou a to je Martinka. Martinka, ako sa cítiš vo svojej roli? Ako keby som to bola ja priamo. Takže máte pocit, máte pocit, že táto rola je na vás ako ušitá? Doslova. Je ušitá. Pre TV Vilaben, Alžbeta Vyšváderová. A práve sa presúvame za našim režisérom, strihačom, kameramanom. Áno, bude to všetko OK. Ale mám dve protagonistky a neviem si vybrať, či ľava alebo práva. Ale obidve sú rovnaké, takže si myslím, že by si mohli mám jednu dve vybrať. kamery, natočím tu dvomi kamerami. Ktoré držíte v rukách. Súčasne, áno, držím v rukách. A toto bolo, A prečo ste dve moderátorky? lebo by to jedna nezvládla. Dobre, a teraz sa presúvame prosím do reality. Toho, že ste mali možnosť vidieť naše retardácie a náš humor. Inak cesta sem bola akože celkom dosť náročná, pretože taký strmý kopec som teda nečakala. A úprimne ma to trošku prekvapilo, že vôbec niečo takéto v Bratislave existuje, ale teda chválim Bratislava, lebo toto sa vám podarilo. Mne prišiel balíček od jednej mojej známej, od ktorej kupujem veci pre dievčatá, ale občas aj pre seba. No a prišli mi takéto leginky. Ja milujem tento pruhovaný vzor na betke, to je úplná dokonalosť. Potom tu mám topánočky. Uvidíme, že či budú ešte betke, alebo už ich necháme Izabelke. To uvidíme, ale sú mega pekné a tie šnúrky sa mi strašne páčia. No a pre seba tu mám takúto veľkú trigovicu. To presne taká trigovica, jak ja milujem, proste široké, veľké a dlhé a ešte tie šnúrky sú mega pekné, takže ideálna pre mňa. No a my sme teraz prišli zo škôlky domov, idem niečo spraviť na raňajky, ideme sa nájsť, lebo väčšinou dievčatá si ráno dávajú jogurt a tam to väčšinou aj končí. Keď sa vrátime, tak papa väčšinou chlebík, párky a takéto veci. Takže ideme si spraviť raňajky, potom idem trochu upratať a potom idem pracovať. Vám dať jeden tip, keď máte mastné panvice, že si robíte napríklad nejaké mastnejšie mäsko na nich alebo použijete viacej oleja. Pre mňa je táto jar normálne, že záchrana. Nastriekam na tú panvicu, počkam nejakých 5 minút, 10 maximálne a potom ju idem normálne klasicky umyť. Tá masnota perfektne púšťa. Mne tento prostriedok odporúčila moja kamarátka Klaudy. Ja som za nesmierne vďačná, pretože mne to tak uľahčuje robotu. Skúšala som ešte na spodok panvíc, čo tam máte také tie pripaleniny. A na to mi zabrala táto Scrub Mami, alebo Scrub Daddy. A potom táto rúžová pasta od Pink Stuff. Ja túto pastu kupujem v Tedičku.
a húbky buď v Lidli, keď tam je nejaká zľava na ne alebo niečo, tak proste viem, že ich tam občas mávajú. Neviem teda, že či sú v stálej ponuke, ale mne sa zdá, že len občas. A tú pastu majú non-stop v tebičku. Ja vám to hovorím takto, keď to schovávam, za čo sa omlúvam. Takže toto sú také moje must have a od Pink Stuffu dokonca kupujem aj ostatné veci, či už do záchoda, či do kúpelky čistič, na skla, na podlahy, mám dokonca dva, jeden čo ide priamo do vody, keď umývate podlahu a jeden čo ide len na podlahu, takže to sú strašne dobré produkty. A rozmýšľam ešte, aký tam je, ešte je tam taký ten niečo podobné cifu, ale ten mi príde strašne mastný a dosť ťažko sa umýva, ale musím asi len zistiť, že ako s ním treba lepšie narábať. Ja idem teraz si vyvariť varešky. Ja si varešky vyváram pomocou sódy, bikarbóny a teda vriacej vody. Nechám ich tam luhovať nejakých 5 minút, niekedy 10, záleží ako sú znečistené. No a týmto spôsobom sa krásne tá voda z nich, respektíve tá špina do tej vody vyplaví a vy už ich len potom umiete klasicky. Varešky, prosím vás, drevené nedávajte do umývačky. To je najväčšia hlúposť, ktorú môžete urobiť. Lepšie je naozaj takto to spraviť. Varešky mám vyvarené vo vode, tá voda je mega špinavá, lebo som to dlhšie nerobila. Teraz ich nechám vychladnúť, aby som ich hneď nedávala do vody takéto horúce a potom ich už len poriadne umiem a sú čisté. Ja sa idem pustiť do prípravy obeda, ale ešte predtým, než začnem, vám chcem ukázať túto poličku. Je to veľmi taká malinká skladná polička, ktorú som sa rozhodla využiť na koreničky, pretože mala som ich v šuflíku, ale prišlo mi to úplne nepraktické, keď som mala aj nejaké špinavšie ruky alebo niečo, tak musela som sa chytať toho šuflíka. Lenže našla som toto za 3,50 v Sinsei a nemôžem si to vynachváliť. Proste mám to hneď po ruke a konečne vidím poriadne, aj môj manžel, že nejaké korenie chýba a tým pádom vieme ho hneď dokúpiť, keď je ho potrebné dokúpiť. Napríklad minútky sa nám už minuli. No a ja idem teraz pripraviť obed. Idem robiť kuracie mäso na kokosovom mlieku so špenátom. Objednávka z Lunis part 2. Trochu som nešťastná, pretože mi nedoručili jednu vec, ktorú som chcela. Máme tu šalát. Na ten sa mega teším, ja to milujem namočené v tej vode s octom. Maliny. Tie mali v zľavovej sekcii za €34. V obchode za toto balenie dáte tak 3-4 eurá. Moje najmilovanejšie kuracie prsia bez ineru. Zobrala som jednu rýžu. Bioekoram, mamičky, pošlite ma do pekla. Termix. Lipánek čokoládkový a ešte maťko. Tu mám rečkovku. Potom tieto Miller Milk, proteín. Proteínové z vlastne cookies. Je to niečo podľa mňa ako Oreo. Tiež bolo v zľave a idem pozrieť dátum spotreby. Paráda. To ešte tak 3 dní akurát vezme do práce. A keď už hovoríme o Tomášovej práci, tak som mu zobrala aj takéto šalaty tuniakové. To on má veľmi rád. Pene dvoje, hrdinské párky, tie majú spotrebu tiež do 16. To sa u nás za dnešný deň spapá. Mám šedé rajčinky a túto výbornú vianočku, ktorú strašne ľúbim. To je prvá krabica hočofo. V druhej krabičke znova ryža. Zobrala som papriku mletú sladkú, americké zemiaky a jedno gyros korenie. Kečup, tento Snico je veľmi dobrý. Toto mi neuveríte, ale tomuto sa nemá čo stať absolútne, takže to sa vôbec nebojím. OK, ešte to má aj dlhú expiračku. Tak potom nechápem, prečo bolo za tak super cenu, ale toto maslo bolo prosím pekne za 2 eurá. 900 gramové. A mám tu už len vajíčka a plnotučné mlieka. Lunis má takú možnosť na výber, kde na stránke máte vlastne v tých kolónkach, kde si vyberáte, že aké potraviny chcete, tak má tam aj, že ušetri alebo
nevyhadzuj potraviny. Tuším, tieto dve ikonky tam sú. A tam máte vždycky zlacnené produkty. Len teda asi som zle pozerala, že som nevidela dátumy spotreby, avšak mne to vôbec nevadí, pretože ako som povedala, toto sa u nás kopa veľmi rýchlo, čiže toho sa nejako nebojím absolútne. Ale ak by ste aj vy niečo takéto hľadali, že viete, že to budete robiť napríklad v ten deň, alebo papať, alebo max na druhý deň, tak choďte do tejto sekcie, pretože to jedlo by sa ináč vyhodilo. Takýmto štýlom sa proste zužitkuje. Není pokazené ani nič, pretože veľakrát tie dátumy spotreby sú len proste minimálna trvanlivosť. Veľakrát pri veľmi veľa produktoch tam môžete potiahnuť ešte týždeň, 2, záleží od toho, čo to je, aký produkt, áno. Takže my sme napríklad papávali jogurty, čo sme mali týždeň po záruke a boli úplne skvelé. Takže tohto by som sa absolútne nebála. Práve sa nachádzame na Pirátskom ostrove v Bratislave, Sport Mall, a prišla som si zahrať aj hru. A mám na sebe tie šaty, čo som vám ukazovala už minule. A kto by chcel, môžete ísť normálne aj na túto loď, potočiť si kormidlom a cítiť sa ako naozajstný pirát. Toto za nami je aj miesto pre posádku. To je dielo. Rôzne takéto truhlice tu nájdete. Takýto, povedzme, detský kutík, ktorý sa ináč tiež zapája trošku do mapy. Tie svetelné efekty sú tu úžasné. Po celý čas máte pocit, že ste naozaj niekde v džungli, na ostrove a je to fakt krásne. Ja som z tohto prostredia nadšená, pretože určite sa tu nájdu medzi nami takí, ktorí milujú od malička pirátov z Karibiku a nehovorte mi, že nie. A toto je presne miesto, kam by som zobrala všetkých milovníkov pirátov z Karibiku, lebo je to tu nádherné. Cítite sa tu úplne skvelo. A ešte vám niečo ukážem. A kto chce nakrmiť svoju detskú dušičku, a je tu aj toto náš kapitán. Kapitán? Aha, ja som kapitán. A teraz si ty kapitán. Ak by ste chceli vedieť, ako sa sem dostanete, toto sú eskalátory, ale teraz zo spodu. Vyjdete hore, prejdete okolo elektro. Tuto majú ináč takúto krásnu terasu. Mne tá fontánka vždycky preblikuje v telefóne, keď ju točím, ale ona reálne len svieti, nepreblikuje a to je tak upokojujúce miesto, kde by som si vedela sadnúť a úplne sa dať do takého kľudu. Takže tuto je takáto teraska. No a tuto máte už samotný vchod. Do skriniek si môžete odložiť veci, v šatni sa prezliecť. Všetky kostýmy sú tuto. Tu sa môžete vidieť, aký ste čačaní. Tuto sa platí. No a potom už cez túto veľkú lebku vojdete donútra. Inak toto sa reálne dá aj zatvoriť. Hneď po príchode k mape, k baterke, ku keyboxu dostávate aj pirátsky pas, ktorý si dáte oraziť u animátora piráta. Nezabudnite, ten pas budete naozaj potrebovať počas celej hry, pretože dom zbierate pečiatky.